V čom je tvoj farebný mentoring odlišný od iných kurzov alebo konzultácií zameraných na farby? Myslím si, že výnimočnosť mojich projektov, a to nie len mentoringov, ale aj kurzov, je v tom, že ja nefungujem systémom, že idem so ženou na nákupy, vyberiem jej oblečenie, ona si ho oblečie, vyzerá v ňom dobre a hotovo. Pretože to je neefektívne v tom pre tú ženu, že ona, pokiaľ to oblečenie donosí a chce nové, tak zase potrebuje ísť za nejakou štylistkou, pretože vlastne nerozumie, prečo to oblečenie jej fungovalo, prečo v ňom vyzerala tak dobre. Čiže to, čo je pre mňa dôležité a čo vlastne robím vo všetkých svojich projektoch, je, že vysvetľujem ženám princípy, že im vysvetľujem, čo je za tým, že im pristane tento strih oblečenia alebo táto kombinácia farieb. Čiže ženy pochopia tie princípy, na ktorých tá farebná harmónia stoja, a vďaka tomu si potom vedia už poradiť samé pri zostavovaní outfitov, pri nákupoch. Hej? A to je jedno aj 10 rokov po mentoringu, tým, že chápu tie princípy, tak si vedia poradiť. Dokonca aj vtedy, keď sa zmení ich postava, pokiaľ absolvujú teda strihový mentoring, kde riešime, ako pôsobia strihy, tak zase chápu tie princípy tých strihov a aj keď sa zmení ich postava, si vedia poradiť, alebo keď zostarnú, tak vlastne trošku sa nám mení tá farebnosť, alebo keď si chcú nechať šediny, alebo keď si chcú zmeniť farbu vlasov, vedia na to zareagovať, pretože chápu tie princípy harmónie farieb a vedia tým pádom ako keby odzrkadliť tú zmenu v tej tvári a dať ju aj do toho oblečenia tak, aby opäť to oblečenie vyzeralo, že bolo stvorené priamo k tej ich tvári. Takže určite to, že tam vysvetľujem tie princípy, je výhoda alebo jedinečnosť mojich projektov a takisto farebného mentoringu. No a špeciálne vo farebnom mentoringu samozrejme aj moja osobná podpora, spätná väzba v skupine alebo na Zoomoch a skvelá komunita žien, pretože si veľmi zakladám na tom, aby v mojich mentoringoch boli ženy naladené na podobnej vlne, aby tam bol medzi nimi vzájomný rešpekt, aby si pomáhali, a vždy to tak zatiaľ bolo a veľmi trvám na tom, aby to tak aj bolo. Samozrejme pre ďalšie mentoringy. No a možno ešte jedno špecifikum, že je pre mňa dôležité, aby ženy popri členstve v mentoringu alebo popri tom, ako sa učia v mentoringu a zavádzajú tie novinky do svojho obliekania, aby mali čas aj na taký ten normálny život. Čiže dosť času na všetko, aby neboli pod nejakým časovým tlakom. A preto vlastne ten mentoring trvá 4 mesiace a je to vlastne za mňa taká veľmi príjemná cesta. Ženy mi to potvrdzujú, že je to príjemná cesta seba poznávania a zmien, nie len zvonka. Čiže nie je to len o tej teórii, nie je to len o tom, že spoznáte, naučíte sa nové veci, ale máte tam zaručené reálne výsledky, samozrejme v prípade, keď ste aktívne v tom mentoringu, pretože na rovinu hovorím, že prihlásiť sa do mentoringu nestačí. Hej? Ako prihlásiť sa, zaplatiť a byť tam niekde v skupine a byť tam ticho a nič nerobiť, to určite nezmení vôbec vaše obliekanie.